naozaj sa to stalo na veľtrhu v Brne za socializmu. Prišla sovietská delegácia na ten veľtrh a uvideli automatickú pračku a cez to okienko sa dívali, ako sa pračka krúti a perie sa tam bieli, zem tak boli očarení, ale po 10 minútach ich to prestalo baviť. A povedali, mašinka chorošaja, toľka program neinteresný.